4 vlády Smeru urobili z tatranského tigra akurát tak vypuznutú mačku. V kvalite života sa viac približujeme Rusku ako Nemecku a slovenský premiér nás tam ťahá už nielen politicky, ale aj ekonomicky. Robí to amatérsky, robí to populisticky a nemá žiadnu víziu. A práve preto progresívne Slovensko prichádza s plánom totálneho reštartu ekonomiky Slovenska. Chceme, aby do roku 2040 bolo Slovensko súčasťou top 15 Európskej únie v kvalite života. A ako to chceme dosiahnuť? Naskočiť na svetové megatrendy, spojiť našu víziu so strategickými plánmi Európskej únie a doma to riešiť najmä odborne. Práve eurofondy sú kľúčom k naštartovaniu slovenskej ekonomiky, no nemôžeme ich len prejedať, potrebujeme ich investovať. Investovať do výskumu, do konkurencie schopnosti, do zelenej ekonomiky, ale aj do bezpečnosti. Ako podpredsednička výboru pre rozpočet v Európskom parlamente dennodenne pracujem na tom, aby sme pre Slovensko vybojovali čo najlepšie podmienky. Ale peniaze, ktoré z Bruselu dostávame, musia cieliť na zlepšovanie života všetkých ľudí a celej našej ekonomiky. Tresk je o silnom a zodpovednom Slovensku, o krajine, kde nevládne populizmus a korupcia, ale strategické a odborné rozhodnutia, kde nielen konsolidujeme verejné financie, ale myslíme aj na lepšiu budúcnosť. Na Slovensku na to máme. Opäť môžeme byť úspešným príbehom, ale preto, aby sa nám to podarilo, nepotrebujeme krátkodobé a atómové riešenia, ale skutočnú dlhodobú strategickú víziu.